Uplynulý týždeň priniesol handlovským basketbalistom dve prehry a obe mali horkú príchuť. Tá prvá, stredajšia prehra Handlovej v Lučenci, mala aj disciplinárnu dohru. Po vyrovnanej úvodnej štvrtine v Lučenci a niezlej druhej 10-minútovke nasledovala nezvládnutá tretia štvrtina zo strany Handlovčanov. Nervozita hostí sa preniesla aj do hry. Hráči Handlovej často aj z jasných situácií nedokázali skórovať. Nasledovalo niekoľko sporných faulov a za jeden v štvrtej minúte dostal kapitán Stria technickú chybu, čo nezvládol tréner Marko Cvetkovič. Rozhodca reagoval vylúčením trénera hostí a aj hráčov Handlovej a Lučenca. Nasledovala séria nešportových reakcií z oboch strán. Po neprimeranom zákroku SBS-ky voči trénerovi Handlovej hostia nepokračovali v hre a opustili palubovku. Žiaľ, kompletný klubový záznam zo situácie nie je k dispozícii. Už v nedeľu 12. februára bez prítomnosti zástupcov klubov a rozhodcov, bez možnosti spoločne hľadať vinníkov, rozhodol disciplinárny riaditeľ SBL Rastislav Javorský o trestoch. Sumár trestov zo stretnutia MBK Lučenec, MBK Handlová. S finančným trestom za diskvalifikačnú chybu obišli hráči MBK Handlová Nemania Gudzič, Ladislav Stojanov, Nenad Miloševič a Slobodan Božovič. S finančným trestom za diskvalifikačnú chybu obišiel hráč MBK Lučenec Jervon Presley. Finančný trest a zastavenie pretekárskej činnosti na dva zápasy dostal hráč MBK Lučenec Strahinia Stojačič. V sezóne už dostal jednu diskvalifikačnú chybu. Finančný trest a zastavenie pretekárskej činnosti na 6 zápasov dostal tréner MBK Handlová Marko Cvetkovič. Finančný trest pre tým MBK Handlová za predčasné opustenie palubovky. Stretnutie MBK Lučenec MBK Handlová bolo zrušené, víťazstvo 20-0 bolo prisúdené Lučencu a Handlová prišla o bod za prehru. Vedenie MBK Handlová zvažuje podať odvolanie. Je otázne, ako bude v prípade podania protestu reagovať odvolací orgán. Hracia komisia SBA. Aj druhý sobotný zápas neskončil pre MBK Handlovú dobre. Na domácej palubovke potrebovali domáci získať oba body potrebné pre dobrú pozíciu pred play-off. V úvodnej časti favorit Tretie Levice získali v posledných 3 minútach náskok 8 bodov, keď do stavu 15-15 bola hra vyrovnaná. V druhej štvrtine končili útoky Handlovej na výbornej obrane hostí. Tí trestali každú chybu v rozohrávke MBK a po protiútokoch zvyšovali náskok. Do šatní odchádzali hráči za stavu 50-38 pre Levice. Ani prestávka nepomohla domácim a postupne narastal náskok hostí až na 21 bodov. Levice kontrolovali hru a nedávali domácim šancu na zvrat. Posledná štvrtina bola v znamení ofenzívy Handlovej. Na menej ako na 8 bodov sa však ku hosťom nepriblížili a dva body si zaslúžene odviezli hostia z Levíc za výhru 88-78. V sobotu k najlepším hráčom hostí určite patril 16-bodový slovenský reprezentant Šimon Krajčovič. Začali sme lepšie, myslím si, že lepšie. Rozhodla naša agresívna obrana po celom ihrisku, aj na polovičke. A v druhom polčase bolo dôležité, že sme super sa vracal, ale nedovolili sme im sa vrátiť na nižší bodový rozdiel. Neurobili sme z toho drámu, udržali sme to do konca a berieme si víťazstvo. Aj v domácom drese dominoval s 19 bodmi slovenský reprezentant Peter Sedmák. Myslím si, že sme zle začali zápas a mali sme celý prvý polčas taký horší. A takto, ak sme hrali na konci, sme mali hrať celý zápas a boli by sme vyhrali, ale dovolili sme Levícem sa rozohrať a oni chytili takú chuť a dnes fakt hrali dobre a my sme boli trošku v takom krči a nevedeli sme sa z toho dostať. No. Nemali sme zlé úseky hry aj v tej obrane. Vyfaulovali sme sa, ja aj s Gudičom. Veľa faulov bolo, takže bol to taký tvrdý zápas, ale myslím si, že ten zápas v Lučenci to neovplyvnil nejak.